Zhodnotenie ranných teplôt 26. augusta. Na Slovensku sa pohybovali minimá od 11 až do 3 stupne Celzia. Lovci mrazov zaznamenali mráz na 13 staniciach, čo je v auguste stále extrém. Takže poďme si povedať, kde mrzlo. Mráz v obci alebo v blízkosti Sihla. -1 stupeň Celzia Stratená, Dobšínska ľadová jaskyňa. -2 stupne Celzia Vasilov, Orava. -0,1 stupňa Celzia Stanice s výraznou mikroklímou, Veľká Polana. -6,5 stupňa Celzia Silická planina, Bučina. -2,9 stupňa Celzia Meandre Hrona. -2,4 stupňa Celzia Pusté Pole. -2,3 stupňa Celzia. Takže môžeme vyhlásiť, že najchladnejšie ráno bolo 25. augusta. Dnes boli teploty tiež nízke, ale včera klesali ešte nižšie. S tropickými teplotami treba počítať už čoskoro. Vo štvrtok a piatok teploty vystúpia na 30 stupňov Celzia. Tieto horúčavy ukončí front z piatka na sobotu. Treba počítať so zrážkami, ale nebudú veľmi výrazné.